Čo podľa vás vystihuje taký študentský a pubertálny život? No, tak v prvom rade ten neporiadok doma. Mám vnuka, ktorý býva so mnou vlastne. Chodí do školy od nás, aby nemusel cestovať. No a ten neporiadok, strašný. Či je to vo veciach, či je to pri jedení, to by som veľmi ocenila, keby sa zlepšilo. A taký ten študentský, že treba aj vy, keď ste boli študent alebo puberťačka, takže vyčítali vám niečo rodičia, že toto je také vyslovenie, čo sa viazalo k tomu obdobiu? Myslím si, že nie. Nevyčítali. Mne toho veľa nedovolili, takže ja som bola väčšinou doma. Nikde som nechodila. A vaše deti sa nejako prejavovali špecificky v tomto období? Ale nie. Neboli nejaké. No, mali také, hej, také, akože by som povedala, neviem, to rýchlo mi to nepríde na rozum. Také odvrávanie možno? Také odvrávanie, áno, také odvrávanie, také niečo, ale že by boli nejaký, to nie, nejaký zlý, lebo bežne, vedeli sme, že je to puberta, tak sme to tak aj brali, že je to ten život pubertálny. Aj sa vám niekedy za niečo ospravedlnili, že čo teda v tej puberte vystrojili a potom, že jaoj mami, alebo s niečím priznali? Áno, ospravedlnili sa, aj priznali, to sa mi stalo, to sa mi stáva aj teraz pri vnúkovi, že prepáč, starka, že povie mi, alebo povie, urobil som to a to, aby som si to všimla. Takže mi tak ako dáva najavo, že niekedy je taký lepší. A je podľa vás pre rodičov toto obdobie tých detí náročné? Je veľmi náročné. Toto je náročná doba pre všetkých, si myslím, nie len pre deti. A majú toho aj v škole veľa. Čo podľa teba vystihuje študentské obdobie a pubertu? Študentské obdobie, puberta, zábava, partia, také ešte bezstarostné obdobie životné. A tvoja puberta bola podľa teba aká? Ako, čo by podali vaši napríklad? Akože ja si myslím, že super. Ako, ja som bol celkom dobré decko, samozrejme v niečom živé. Čím som bol starší, tak tým som bol väčší výkuk. Ale to už bolo po puberte, takže smola. Bodaj by som to vybil v puberte, to by bolo lepšie. A takéto študentské obdobie, myslíš, že sa aj nejako líši to tvoje a terajšie? Alebo teda je tam nejaká zmena podľa teba? No určite, tak som už dospelý, nie? Takže úplne iné povinnosti. Ale takže teraz, keď sa napríklad stretneš, alebo vidíš nejakých študentov, alebo niečo sa o nich hovorí, alebo... A vieš čo, ja si myslím, že my to niekedy preháňame ako dospeláci. Určite majú úplne iný život, technológie a tak ďalej. To sú také ako buzzwordy, ktoré fungujú. Vždy je to v niečom špeciálne. Každá doba niečo so sebou nesie. My sme mali pekné detstvo. Ja si myslím, že aj tí mladí ľudia majú v niečom pekné detstva. Možno, že len keby menej ich ovplyvňovali nejaké tie sociálne siete, aby boli takí viac možno sami sebou, alebo neboli tým tak nejako negatívne ovplyvnení. Ale to sú výzvy, ktoré prináša doba. Ja si myslím, že sa s tým aj mladí poperú. Čo podľa teba vystihuje študentské časy a pubertu? Asi ten pocit bezstarostnosti a nedotknutelnosti, že asi má ten človek v puberte ten pocit, že nič sa ho tak netýka priamo a že vlastne následky za tie jeho činy nenesie až tak do... Lebo v podstate ešte dieťa. A čo by povedali vaši, že ako si ty mala pubertu podľa teba? Oho, to sa ich radšej nepýtajte. No veselú, no, tak ako každý myslím svojím spôsobom, tak klasicky, že som tak si chodila tak von na diskotéky s kamošky, s kamoškami, s kamošmi, tak klasicky. A keď hovorí treba tvoji rodičia o tom, že ako mali oni pubertu, aj spomínali, že teda v čom sa to líši, alebo v čom je to teraz iné? Ja mám pocit, že moji rodičia asi pubertu ani nemali, lebo oni chodili do školy v sobotu a veľa pracovali. Ako mama vyrastala na dedine, takže ona veľa pomáhala svojej mame, teda mojej starkej, takže ja mám pocit, že ona pubertu asi nemala. A decka tvoje, myslíš, že už sa k tomu blížia, alebo pozoruješ nejaké prvé prejavy? No starší je piatak a mladší sa celkom rýchlo učí od neho. Takže v tých odpovediach, čo sa týka mne, odpovedí ako mame, tak myslím, že už celkom sú zdatní v tom, že tá puberta celkom to aj cítiť, že sa blíži. A v čom tak najviac? Asi keď niečo od nich chcem, tak mi vedia tak zakontrovať,
Celkom slušne. Že áno, mami, s radosťou a vždy, áno? Presne tak. Veľmi napomocný. Čo podľa vás vystihuje taký ten študentský život alebo študentský vek a ten pubertálny vek? Opäť mi napadá začať tým, že ten život študentov, keď som to ja prežíval, tie 70. roky minulého tisícročia, sú iné ako tie dnešné študentské časy. Ale zaujímajú ma tie vaše, že ako si to vymali. Čím ste si vy vystihli to svoje obdobie študentské? Tak ako poviem tak, u mňa to bolo špecifické, pretože maturitu som si robil až po absolvovaní základnej vojenskej služby dvojročnej. Predtým som mal učňovku, za to sa vôbec nehanbiť, že som vyučený frézar. A až po dvoch rokoch základnej vojenskej služby som si spravil maturitu a šiel som na vysokú školu. A po vysokej škole som dokonca ešte potom 2 roky mal rigorózne pokračovanie ukončené doktorátom. Takže ten môj študentský život som si predlžil, dá sa povedať, do čias, kedy už iní mali možná manželstva, deti a tak. A ja som bol stále ešte tým študentom. Okúsil som samozrejme ten študentský život v našom aj súčasnom hlavnom meste, v Bratislave. Takže bolo to úplne super. Stretol som sa s mnohými zaujímavými ľuďmi. Študoval som históriu, filozofiu. Takže akadémik Filkorn, to mi zostal v pamäti. Úžasný človek, ktorý nás učil logiku a metodológiu. Mám ho zafixovaného do dnešných dní, ale popri tom som si užíval, dá sa povedať, aj také osobnosti. Mal som tú česť, chodil som na dabingy do vtedajšej Československej televízie, bol som dublérom, duboval som. Nezabudnem aj jeden film vtedajší, Martin Luther King, kde som hral takú nejakú rolu. A tam som sa napríklad stretol s Ivanom Rajniakom, s Ivanom Mistríkom, so Štefanom Kvietikom. A mal som možnosť, teda na základe toho, že sme medzi tými jednotlivými slučkami mali čas, tak sme aj debatovali, oni, no čo ako študentík a tak. Takže rôzne zaujímavé situácie boli, ale nezabudnem aj na to, že mali sme možnosť a dalo sa cez prázdniny brigádovať. Absolvoval som rôzne brigády, či v Slovnafte, či v dopravnom podniku mesta Bratislava a tak. Takže bolo to také všeho chuť a skutočne bolo to veľmi pekné obdobie. A keď si spomeníte, keď spomenuli ste, že máte syna, ich pubertálne obdobie alebo jeho pubertálne obdobie, čo by ho tak vystihovalo? No, tých detí mám viacej, to tiež musím priznať, nie len jedného syna. Bolo to obdobie, ktoré bolo poznačené a najmä teraz spomeniem to obdobie tých mojich detí z druhého manželstva, kedy ja som aktívne vstúpil po revolúcii do tej malej politiky. Či už to bolo ako riaditeľ úradu práce a neskôr potom ako primátor mesta. A určite som venoval málo času tým deťom. Určite som ich ochudobnil o tie nejaké chvíle s nimi, pretože tú robotu som počas tých 12 rokov primátorovania fakt sa snažil robiť naplno. Prospech teda obyvateľov a prospech mesta, ktoré som reprezentoval. Takže určite som ich ochudobnil o mnohé chvíle. Aj keď na druhej strane zase možno po tej materiálnej stránke sa mali lepšie ako deti iných rodičov. A také treba tie povahové vlastnosti tých detí, ako tie pubertálne odvrávačky a takéto, na to si spomínate? Teda aj napriek tomu, že ste boli menej s nimi, že máte také zapamätané, že tak toto bolo naozaj že ste rád, že už to nie je? Tak určite boli také chvíle, kedy som zostal zaskočený s niektorou reakciou, alebo na druhej strane možno niekedy som bol aj milo prekvapený s reakciou.
ale tiež si myslím, že to odzrkadlovalo tú dobu, kedy tie deti mi dospievali, že nebola to ešte taká tá hektická doba, ako je možná teraz. Ešte to bolo také aj v tej škole možná nie až také pritiahnuté za vlasy, ako som už spomenul v tých predošlých mojich názoroch na súčasné školstvo a vzťah učiteľ-žiak. Ale vravím, sme sa navzájom snažili vychádzať čo najlepšie, aby tých stresov bolo čo najmenej. Čo podľa vás vystihuje študentské obdobie alebo pubertálne obdobie? Odvrávanie rodičom. A ešte? Neviem, ja som si tým neprešiel. A taký študentský život, keby si niekomu mali opísať, že toto je študentský život niekoľkými vetami, čo by ste povedali? Ráno vstať a ísť do školy, potom prísť domov, naučiť sa a ísť spať. Takže nemáte vlastne iné starosti, ako sa učiť? Ani nie. Väčšinou tak do fitka chodím, na ryby, na bicykel, to je tak asi všetko. Čiže mohlo by to byť také bezstarostné obdobie? Tak pre mňa hej, neviem, ako to majú druhí študenti. A s priateľmi? Priateľmi teraz sú na vysokých školách, tak sa stretávam iba raz za čas, niekedy iba keď prázdniny a väčšinou ideme niekde na chatu alebo tak sa pobaviť. A keď si spomínate na to pubertálne obdobie, alebo teda keď vám treba z vašich hovorili, že ako ste to zvládali? No mama vraví, že nie je veľmi dobre, že som raz za čas nejaký problém spravil, odvrávanie v kuse a také iba veci bežné. A v čom sa tak najviac prejavovalo to odvrávanie? Rodičom, v škole, všeobecne, voči každému? V škole najviac, tam som mal asi vždy najväčšie problémy, keď bolo puberta. A sa to pretavovalo aj do nejakých známok? Známok nie, ja som mal vždy rovnaké známky. A tá puberta podľa vás to je niečo, čo by sme mohli tak zlepšiť, aby sme sa tak lepšie chápali v tomto období? No hlavne to správanie voči rodičom, voči žiakom a nebyť taký niekedy až priam arogantný na niektorých ľudí. Ale tak myslím, že z titulu dieťaťa? Že ako by sme k vám možno mali pristupovať alebo pedagógovi, aby to bolo také lepšie. Čo by vám v tom čase pomohlo? No, tak to vám teda neviem povedať.